Tak moja prvá otázka je taká, cítite sa byť hore Hronkou? No jasné, určite. Každopádne celým srdcom. Tak by som sa chcela opýtať, vlastne bude to zamerané na tipy, na výlety na Hore Hroní od vás, ako teda rodené Hore Hronky. Chcem sa opýtať, aké miesta na Hore Hroní máte najradšej? No, Čierny Balok a Banskú Bystricu, pretože bývam tak striedavo, raz na Balogu, raz v Banskej Bystrici, keďže moji rodičia žijú na Balogu a ja už mám ten svoj materský klub alebo tú svoju základňu v Banskej Bystrici, takže toto sú moje miesta, kde trávim čas, keď som na Slovensku, čo už nie je tých dní tak veľa, takže asi preto ich mám aj najradšej. V rámci Čierneho Balogu, alebo teda okolia Brezna, máte nejaké srdcové miesta, kam sa radi vraciate, keď ste tu u nás na Hore Hroní priamo u rodičov, alebo kam sa radi zatúlate? Tak napríklad, keď už dneska pri tejto príležitosti sme tu otvorenia tohto cyklochodníka, tak napríklad tento cyklochodník nie, že je mojou srdcovou záležitosťou, ale bude mojou srdcovou záležitosťou, pretože keď som doma na Slovensku, tak nie je tých možností na tréning až tak veľa, na taký nejaký jednoduchý easy a po tejto krásnej prírode sa prejsť a pokorčulovať alebo aj kolieskové lyže ísť, tak to bude super a dúfam, že tu budem stretávať veľa cyklistov, takže moja srdcová záležitosť znova bude cyklochodník. Aký výlet by ste odporúčili návštevníkom regiónu Hore Hrony v rámci celého regiónu? Výlet, no ja neviem, ale keď niekto príde do tohto regiónu, tak by som asi Nízke Tatry odporúčala. Napríklad na Chopok si vyšľapať, veď nie je krajší pohľad ako z tých hôr, z tých kopcov, takže možno je to tým, že tam často trénujem, keď sme doma, ale naozaj tie výhľady na jednu, na druhú stranu sú krásne. Skúšali ste aj naše cyklodreziny, alebo teda... Ešte nie. Tak je to, možno si to spojiť. A Čiernohronskou železničkou ste niekedy jazdili, alebo teda... No, samozrejme. Tak, len taká otázka, že čo by ste povedali, keby sa takto Čiernohronská železnička posunula ďalej smerom do Srbia? No, to by bola paráda. Myslím si, že je to veľká atrakcia, že unikát u nás na Slovensku, takže ja som na to aj patrične hrdá, že je to práve na Čiernom Balogu. A keby to šlo až do Osrblia, tak to by ma potešilo, keďže aj Osrblie je miesto, kde som trávila veľa času ako dieťa, takže určite je to pekná dolinka a mali by z toho zážitok ľudia. Nedávno sa dokončili práce na rozhľadni na Pustom vrchu, na Čiernym Balogom. Chcela by som sa opýtať, či ste toto miesto navštevovali v detstve, lebo viem o tom, že niekoľko generácií detí sa tam hrávalo, alebo či toto miesto poznáte? Nie. Ja som tam ešte nebola, ale ďakujem za tip, určite to navštívim. Ďakujeme veľmi pekne za váš čas a prajeme veľa úspechov v ďalšej sezóne a nadchádzajúcich ďalších sezónach. Ďakujem aj ja, bolo mi cťou.